Ahojte, ja som Lukáš. Dnes mám pre vás jedno zvláštnejšie video, v ktorom nebudem recenzovať ani telefón, ani slúchadlá, ani žiadne iné príslušenstvo. Spolu s obchodom everbuying.net som si pre vás pripravil súťaž o jeden z najžiadanejších smartfónov od Xiaomi, model Redmi Note 4. Tento smartfón nie len že ponúka najlepší pomer ceny k výkonu široko ďaleko, ale aj pekne vyzerá a je jeden z najsvižnejších, aký som v poslednej dobe skúšal. Xiaomi Redmi Note 4 ponúka 10-jadrový procesor Helio X20, dual SIM slot, 13 megapixelový zadný fotoaparát, 16 GB úložisko a 4100 mAh batériu s technológiou rýchleho nabíjania. Pribalte k tomu aj 3 GB RAM a snímač otlačkou prstov a máte krásny smartfón, ktorý dokáže všetko. Takže, ako sa zapojiť do súťaže? Vymysleli sme to veľmi jednoducho. Stačí začať odoberať môj YouTube kanál, sledovať ma na Instagrame a do komentárov napísať, čo sa vám na videách páči a čo by ste naopak vylepšili. To je všetko. Všetky odkazy, či už priamo na telefón alebo na môj Instagram, nájdete v popise videa. Zapojiť sa môžu Slováci, Česi, Poliaci, Maďari, je to úplne jedno. Telefón pošlem kamkoľvek. Výhercu vyžrebujem 30. novembra, takže máte kopu času zapojiť sa. Vzhľadom na to, že nás tu zatiaľ nie je veľa, ide o perfektnú príležitosť, ako získať povedzme vianočný darček aj takto v predstihu. Ja som Lukáš a vidíme sa v ďalšom videu.